Moje meno je Lidia, pochádzam z malej dedinky z Oravy a robím prevádzkarku v gastrosektore. Takže mám 37 rokov a prihlásila som sa. Vyskočilo mi to na Facebooku, vrajím, idem skúsiť šťastie, nie, lebo to bol môj sen celý život. Nejak sa zbaviť toho spodného brucha. Bo som mala dosť veľkú nadváhu a veľa som schudla a nejak to nešlo dole cvičením, tak idem vyskúšať, možno budem mať šťastie. No, mala som skoro 100 kg a schudla som 35 kg behom jedného roka. A to bolo asi pred 10 rokmi a v podstate odtedy stále držím zdravý životný štýl, cvičím každý deň, len nejak tá koža sa už nedokázala sama upraviť. No, na jednej strane sa riadne teším, že konečne to budem mať zmenu na sebe riadnu, si myslím, a na druhej strane sa strašne bojím. Predsa človek má doma malé deti, tak už tak inak rozmýšľa nad životom, že už tak nechce riskovať. Hej. Že riadne mi všetci prajú, hej, všetci ma v tom podporovali. Ale tak rodina je taká, že sa boja, hej, taká skeptická, že čo ak sa niečo stane, hej, ešte to budeš ľutovať, potom možno, hej, že keď budú nejaké komplikácie. Ale akože kamarátky tie ma riadne v tom podporujú, lebo vedia, hej, že to bol môj sen, že som si za tým strašne išla celý život a nakoniec sa mi to ide splniť. Tak modelka nebudem nikdy, hej, ale takže konečne si budem môcť obliecť polovičné plavky, hej. To som nikdy nemohla, alebo že proste zakasať si do rifly tričko, body a tak. To mi stačí. Nebudem mať to ovícajúce brucho. Vyše 10 rokov cvičila stále, každý deň a proste tá koža tam stále bola, hej, nedala sa nejak dať dole a teraz zrazu sa pozriem do zrkadla a koža tam není. Že je to super. Super pocit, fakt, sa vidieť v tom zrkadle. No prvé dni boli hrozné. To akože prvé hneď som si povedala, že ľutujem, že som do toho šla, že mi to za to nestálo. Ale potom už dobre. Akože nebolo to také strašné, hej, už mala som predtým jednu operáciu, ktorá bola možno horšia, náročnejšia, toto nebolo také zlé, ale tým, že mám malé deti a vedela som, že sa o ne nebudem môcť postarať ten týždeň, aspoň tak to ma tak znepokojovalo. Mám okolo seba veľa dobrých ľudí, čo mi pomohli. Je to super takáto súťaž, fakt, že treba sa do toho určite zapojiť, vyskúšať. Akože z začiatku som tiež neverila. Hovorím, to nie je možné, aby dopriali 10 ľuďom, hej, šancu na takú zmenu, hej, že sú to veľké peniaze, čo treba reálne zaplatiť, hej, keby to človek nevyhral. Taká som bola voči tomu skeptická, ale už keď ste mi zavolali, že mám prísť na konzultáciu, už som vedela, že je to reálne. Tak manžel to vníma v pohode. Akože na začiatku bol taký, keď som to vyhrala, keď som do toho šla, že na čo, netreba ti to, ja ťa ľúbim takú, aká si. Ale potom ma v tom už podporil a teraz začal chudnúť od nového roka. Dal sa na zdravú stravu, začali sme sa okrem toho, že cvičíme, ešte aj zdravo stravovať, lebo strava je úplne 80% všetkého podľa mňa, tak si myslím, že som ešte aj jeho tak trošku nakopla, aby trošku sa zmenil. Akože pribral, hej, ako je ženatý, tak hodne kýl nabral, ale teraz riadne maká na sebe a myslím, že som ho tak potiahla dobre. Prístup úplne perfektný, profesionálny. Nemám na nikoho absolútne čo povedať, super všetko. Musela som si kúpiť menšie oblečenie. Už mám XS veľkosť, takže super.